Každá žena môže. Každá žena môže vyskúšať, každá žena má tú istú možnosť to skúsiť a každá žena môže uspieť. To sú veľmi dôležité 3 piliere, ktoré sú priamo v mojom týme Mary Kay. Ak poznáš značku a chceš ísť do toho viac, tak mi len napíš. Ak vôbec nepoznáš produkty a chceš ich spoznať, príď ku mne do Štutka a ja ti ukážem všetko, ako si pekne na seba napatlať. A ďalšia vec, najprv si vyskúšaš a keď budeš mať vyskúšané, budeš naozaj že stotožnená s tými produktami, až vtedy si, keď sa rozhodneš, kúpiš nejaký produkt. Není to o tom, že teraz idem do drogerie, kúpim si tónu produktov a zistím, no dobre, tak tieto idú do koša, lebo vôbec mi to nesadlo. Ty si prvé vyskúšaš, až potom, keď sa rozhodneš ty, nakúpiš, lebo každá žena môže.